Na budovy padá tma, matne si to pamätáš. Jediné, čo drží ťa, sú lampy na cestách. Každé slovo zapíja, sucho v ústach nepoznám. Dotyk tak chladný a pohľad tak mimo, celá miestnosť zaplnená dymom. Točí, točí, točí sa mi hlava. Ako môžeš tak pokojne spávať? Bolí, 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 keď život vyprchá pomedzi prsty, mi unikáš. V eufórii zasne, ocitne sa v tranze, snaží sa udržať balans, hneď zaspí ako ľahne. Točí, točí, točí sa mi hlava. Ako môžeš tak pokojne spávať? Bolí, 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 keď život vyprchá pomedzi prsty, mi unikáš. Je to zvláštne, ako sa človek ľahko dostane do iného sveta, kde môže lietať a potom verí, že sa v ňom nestratí. Točí, točí, točí sa mi hlava. Ako môžeš tak pokojne spávať? Bolí, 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 keď život vyprchá pomedzi prsty, mi unikáš. Pomedzi prsty mi unikáš a nikdy sa mi nepriznáš. Ďakujem veľmi pekne. A zahrávam ešte jednu pieseň, ktorá sa volá Dream, pretože si stále hovorím, že toto je iba zlý sen, z ktorého sa raz všetci zobudíme. I thought I was done with you. Down with everything that reminds me. Finally I lived away. The way I don't need you anymore. Something's going in my head. Baby, don't cry, it was just a dream.
Sha-da-da-da-da. Baby, it's fine, it's just fantasy. Sha-da-da-da-da. I don't know if I went wrong. Why did it last so long? But when I lie in my bed, something's going in my head. Hey, baby, don't cry, it was just a dream. Sha-da-da-da-da. Baby, it's fine, it's just fantasy. Sha-da-da-da-da. I'll be afraid to fall asleep, 'cause I can feel you in my dreams, and then it starts all over again. You have to walk all of my mind. If you stay, it will be alright. Let me sleep like there's no worse. Baby, don't cry, it was just a dream. Sha-da-la-la-la. Baby, it's fine, it's just fantasy. Sha-da-la-la-la. Sha-da-la-la. Erich Žigmund, Ero, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne aj zdravotníkom. A ďakujem veľmi pekne aj vám všetkým, že ste dnes prišli. Že ste týmto dali vedieť, že vám na našej krajine a ľuďoch, ktorí tu žijú, záleží. A tým, že ste prišli, že ste vyjadrili jasný postoj k nenávisti. Ďakujem vám veľmi pekne nielen za organizátorov, za nás všetkých, čo tu žijeme. Ďakujem, že ste prišli podporiť ľudskosť, lásku, toleranciu, že podporujete LGBTI plus komunitu a spravodlivosť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja by som chcela na úvod prečítať vyhlásenie iniciatívy Inakosť. Tým by sme mohli začať. Vyhlásenie k úkladnej vražde motivovanej nenávisťou k LGBTI ľuďom. Hlboko nás zasiahla včerajšia úkladná vražda v centre Bratislavy. Zomreli dvaja mladí LGBTI ľudia, ktorých si páchateľ vyhliadol cielene, len pre ich sexuálnu orientáciu. Ide o čin, ktorý nemá obdobu v dejinách našej komunity. Vyjadrujeme úprimnú sústrasť rodinám, priateľom a priateľkám Matúša a Juraja a skoré uzdravenie Radke. Ohavný čin radikalizovaného jednotlivca sa môže stať kedykoľvek, ale je svedectvom doby a spoločnosti, koho si vyberie ako cieľ svojho útoku. To, že si vybral práve LGBT ľudí, je výsledkom dlhoročnej a systematickej kampane voči ním zo strany štátnych predstaviteľov cirkvi a extrémistických skupín. Vyzývame politickú reprezentáciu na jednoznačné a bezpodmienečné odsúdenie násilia voči LGBTI komunite a vládu na prijatie konkrétnych krokov na zamedzenie opakovania takejto situácie v budúcnosti a systémové zmeny v prístupe štátu k integrácii menšín. Vyzývame ľudí na Slovensku, aby v tejto mimoriadnej situácii nielen odsúdili toto bezprecedentné násilie,
ale dali jasne najavo, že LGBTI ľudia sú rovnocennou súčasťou našej spoločnosti. A to ste práve urobili. Dovolte, aby som teraz na toto pódium pozvala Romana samotného, majiteľa teplárne. A samozrejme všetkých ľudí, ktorí za ním stoja a budú za ním stáť. V tejto chvíli sme mali byť v teplárni, lebo je piatok večer a je to taký ten sladký moment, keď zabudnete na všetky tie starosti sveta, keď zabudnete na to, čo vás čaká a proste ste iba so svojimi kamošmi, dáte si nejaký drink, pijete, rozprávate sa a proste trávite čas s tými ľuďmi, ktorých máte radi. Teraz sme všetci mali byť niekde inde. Mal som byť v teplárni, ale stojím tu a krváca mi srdce. A srdce krváca aj mnohým z vás. Vo štvrtok chladnokrvne popravil vrah 2 mojich blízkych a postrelil moju kamarátku. Previnili sa len tým, že sa narodili ako LGBT plus ľudia a že sedeli vonku na lavičke. Stalo sa to v centre hlavného mesta krajiny Európskej únie v 21. storočí. Kam sme sa to ako krajina dostali? Nenávisť je normou. Vulgárnosť je každodennou súčasťou našich slovníkov. Kam sa len pozriete, všade sú samé otrávené studne plné hoaxov, konšpirácií a lží. Naši blízki a ďalší ľudia z celej krajiny z týchto otrávených studní pijú. Najprv po troškách, potom viac a viac a viac. Otrávi im to úsudok, mysel, otrávi im to srdcia. To, čo sa stalo vo štvrtok v teplárni, je tohto dôsledok. Roky sme ako LGBT plus aktivisti predtým varovali. Robili sme, čo bolo v našich silách, aby sme sa nedostali až do tohto bodu. Robili sme všetko, čo bolo v našich silách, ale je nás málo. A nedokázali sme čeliť systematickej snahe veľkej časti spoločnosti, ktorá nás chce vymazať z verejného priestoru. Biskup hovoril, že naše bosky nepatria do vysielania RTVS, lebo tým poškodíme deti. Poslanec parlamentu nám chcel dávať mlynské kamene a hádzať nás do vody. Poslanec parlamentu chce zakázať, aby sa o nás čo len mohlo hovoriť na školách. Poslanec parlamentu chce zakázať symbol dúhy, symbol aj LGBT plus komunity, aby sa objavoval na verejných budovách. Čelíme systematickej snahe o vymazanie z verejného priestoru. O tej symbolickej je to naozaj len krok k fyzickej snahe o naše vymazanie úplne. Máte na rukách krv. Všetci a všetky, ktorí nás roky chcete zakázať vo verejnom priestore. Zasiali ste nenávisť a jej plodom je smrť 2 ľudí. A spolu zodpovední ste aj vy, ktorí roky mlčíte.
A dovolíte vašim blízkym, aby slovami útočili a najmä slovami zraňovali. Mlčíte a dovolíte, aby zlo rástlo. A mnohí mlčíte preto, lebo vo vašich srdciach nás ani len nepovažujete za ľudí. S pýchou si myslíte, že sme čosi menej. Mnohí hovoria, že LGBTI plus ľudia sú ideológia. Ja som však videl krv mojich blízkych na chodníku. Videl som rozstrielané telá, žiadnu ideológiu. Svedčím v mene zabitého Matúša. Svedčím v mene zabitého Juraja. Svedčím v mene postrelnej Radky. Prosím, svedčite aj i vy v ich mene. Každý a každá z vás máte hlas, ktorý teraz musí byť počuť. Spolu dokážeme zastaviť nenávisť. A mnohí hovoríte, a je vás veľmi veľa, píšete, aby som nezatvoril tepláreň. Ja vám neviem úprimne slúbiť, že to tak nebude. Tá bolesť je obrovská, ja neviem. Ale chcem vám povedať, že ja môžem zatvoriť tepláreň, ale tu každý z vás môže byť novou teplárňou. Hlas každého z vás môže byť novou teplárňou, môže byť tým symbolom, ktorý zmení Slovensko. Spolu dokážeme zastaviť nenávisť, spolu a vďaka vám všetkým môže vyhrať láska. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne Romanovi. Dovolte, aby som privítala ďalších hostí, ktorí dnes prehovoria na pódiu. Miša Kapustin, hlavný liberálny rabín Slovenska, a Sandra Polovková, riaditeľka občianskeho združenia Postbellum. Nech sa páči. Dobrý večer. Milí priatelia, dnes je smutný deň, áno. Ale nemusíte strácať nádej, že smutok sa skončí a príde radosť pre nás všetkých, pre všetkých ľudí dobrej vôle. Príde ten deň. Ak nepríde zajtra, určite príde pozajtra. Určite počas našeho života príde ten deň, keď príde radosť. Radosť, láska a spravodlivosť pre nás všetkých. Nezávislo od našej sociálnej orientácie, nezávislo od našej národnosti, nezávislo od našej štátnej príslušnosti, nezávislo od našeho náboženstva, či vôbec patríme k náboženstvu. Nezávislo. Príde ten deň. Netreba strácať vieru v ľudstvo. Ľudia sú dobrí, jednotlivci sú zlí. Netreba strácať nádej. Aj vtedy, keď máme
smutok. Ja som tu nie len kvôli tomu, že som prišiel podporiť LGBTIQ plus komunitu. Nie len kvôli tomu. Ja som tu nie len kvôli tomu, že som Žid a viem, že my sme mali byť ďalšou obeťou. Ja som tu nie len kvôli tomu, že to je útok proti menšinám. Ja som tu nie len kvôli tomu, že jeden, nech jeho meno bude vymazané, chcel vyjadriť v tento spôsob svoj názor. Ja som tu, lebo teraz je doba, keď každý jednotlivec musí povedať, na akej strane. Ja som na tejto strane. Dnes sa skončím, príde zajtra. Čo je dôležité? Iba jednu vec chcem nám všetkým povedať. Aj sebe tiež. Strach nemusí nami ovládať. Nemusíme sa báť byť tými ľuďmi, kto sme. Nemáme sa stratiť. Je to super, ja som veľmi hrdý, že patrím do minority. Netreba sa bať. Treba mať hrdosť. Treba byť tým, akými sme boli stvorení. Pán Boh rozhodol, kto sme, a máme nestrácať to, čo On nám dal. Takisto nemáme ovládať nenávisť. Nenávisť je zdrojem, ktorý veľmi dobre spája ľudí. Ale čo máme nakoniec? Nakoniec máme chaos, nakoniec máme brutálne zabitia, nakoniec máme veci, ktoré rozdeľujú ľudí. Láska, spravodlivosť, milosrdenstvo. To musí nás spájať. Aj vtedy, keď je to veľmi ťažké. To sú veci, ktoré nás spájajú všetkých. To sú veci, kvôli tomu, ktorí vedli nás sem, ktoré sú zdrojom dobrého a spravodlivého života. To by malo nás spájať. Niečo sa musí meniť, určite. Nemáme čakať na nejaké ďalšie hrozné veci, ktoré bohužiaľ môžu sa stať. S kýmkoľvek. Veci sa majú meniť. Určite sú ľudia, ktorí rozhodujú, ktoré ovplyvňujú naše rozhodnutia. Politici, učitelia, duchovníci, blogeri, ktokoľvek, kto ovplyvňuje naše myšlienky. Oni všetci majú vyjadriť svoj názor. Oni všetci majú povedať, že toto je zlo. Nie je možné zabíjať ľudí. Tí, ktorí sa nám páčia, nevadí. Nie je to dobré zabíjať iných ľudí. Každý z nás je stvorený Bohom na svoj obraz. A máme to rešpektovať. Je to tak. Prajem nám všetkým pokoj, lásku a spravodlivosť. A nakoniec, nestrácajte nádej. Nádej v seba, v svojich blízkych a v celé ľudstvo. Lebo príde deň, keď stane to, čo som povedal. Ja o tom vôbec nestrácam nádej a vieru. Ďakujem.
Ďakujeme veľmi pekne. Hlavný liberálny rabín Slovenska Miša Kapustin, ďakujeme. Ešte, Sandra, prepáč, predtým, iba než začneš čítať, organizátori vás veľmi pekne prosia, aby ste držali transparenty a vlajky nižšie, keď ste pod tými trolejami, lebo troleje sú aktívne, tak mi bolo povedané, tak si dávajte prosím pozor. Ďakujem. Sandra Polovková z Postbellum. Ďakujem. Dobrý večer. Mne je nesmierne ľúto, že sa tu stretávame v tento tragický moment. Iba pár hodín od vraždy dvoch mladých ľudí, Matúša a Juraja, ktorých zavraždil ďalší mladý človek. Ako spoločnosť sme zlyhali. Pracujem v Postbellum, v organizácii, ktorá sa denne snaží pripomínať skutočnými príbehmi ľudí zlo. To zlo, ktoré zažili na vlastnej koži. A sú to naši rodičia, starí rodičia, prarodičia. Zlo, ktorému dovolila spoločnosť rásť do obľudných rozmerov. Mlčaním a priamym konaním. Pripomíname príbehy, aby sa minulosť neopakovala. Ale zlyhali sme. To, čo sa na Slovensku dlhodobo deje, históriu čoraz viac kopíruje. Naša nedávna minulosť sa zrkadlí v ďalších a nových dimenziách. Počas druhej svetovej vojny predstavitelia štátu burcovali občanov k nenávisti. Čo sa deje teraz? Takmer to isté. Máme málo autorít, ktoré by spoločnosť stmeľovali. Denne sa stretávame so slovníkom, ktorý v ľuďoch podporuje nenávisť. Na Slovensku súťažíme, kto si kopne na citlivejšom mieste. Toto konanie spoločne väčšinou neodsudzujeme, skôr sa nevyjadrujeme a nechávame tak aktérov vzájomne sa podporovať. Ak odsudzujeme konanie počas druhej svetovej vojny a holokaust, k čomu sa ako slobodná, demokratická Slovenská republika hlásime v medzinárodných dohodách, je našou psou povinnosťou chrániť slabších. Je našou základnou úlohou vytvoriť a udržiavať v platnosti legislatívu, ktorá bude podporovať demokraciu v našej krajine. Lebo kto sú tí slabší a kto sú tí zraniteľní? V konečnom dôsledku sme to my všetci. Ľudia, ktorí tvoríme národnostné, sexuálne menšiny, ženy, matky, rodičia, telesne alebo duševne postihnutí ľudia z marginalizovaných komunít. Žiaľ, na Slovensku je dlhý zoznam diskriminovaných ľudí. Na Slovensku sme zlyhali, musíme si to uvedomiť a prijať. Ešte však máme nádej, aby sme začali konať. Aj keď sme už mnohí unavení. Stačilo alibistických výhovoriek a odkladania problémov. Práve kvôli ním sme sa stali svedkami tragédie. V inom, než v rôznorodom svete žiť nedokážeme. To je fakt. V krajine, ktorá pomenúva a odsudzuje zlo, však áno. Zlyhali sme, ale ešte máme nádej. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. Miša Kapustin, Sandra Polovková, ďakujem vám veľmi pekne za vaše slova. Je mi veľkou cťou, že na tomto pódiu dnes pri tejto príležitosti môžem privítať aj prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem vám. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Vážení spoluobčania, v týchto dňoch prežívame hlboký smútok, veľa smútku. Myslím dnes na všetkých tie obete a všetkých mladých ľudí, ktorí sme v posledných 2 týždňoch stratili. Dobre, tak ešte raz začnem.
Začal to tým, že prežívame hlboký smútok a prežívame ho preto, že sme v posledných 2 týždňoch stratili veľa mladých ľudí. Boli to obete, či už pri autonehode, bezohľadnosti, predvčerom vraždila nenávisť. Nenávisť, ktorá sa v poslednom období stala súčasťou našich životov, čo je absurdné. Pred pár dňami nenávisť celkom úmyselne a nenáhodne udrela priamo do našich srdc. Zasiahla nás všetkých, lebo zasiahla veľmi dôležité hodnoty. Ako spoločnosť sme sa dostali tak ďaleko, že je nevyhnutné, aby sme mali jasno v hlavách a jasné slová, pokiaľ ide o to, čo je dobré a čo nie. A hlavne, aby sme nemlčali. A preto ešte raz dnes opakujem. Prepáčte, mrzí ma, že naša spoločnosť nedokázala ochrániť vašich blízkych. Prepáčte, že niektorí z vás sa na Slovensku nemôžete cítiť bezpečne. Mrzí ma, že ako členovia, ako ľudia z komunity LGBTI sa cítite stále na Slovensku neprijatí. Patríte sem. Ste pre našu spoločnosť hodnotní. A my všetci spolu a bez rozdielu nenechajme sa rozdeliť. Spojme sily tak, ako pred takmer 4 rokmi. Spojme všetko zdravé a slušné v tejto spoločnosti. Sme sila, ktorá dokáže prekonať nenávisť. A sme sila, ktorá dokáže dať novú šancu našej krajine. Aby sme tu už takto nikdy nemuseli stáť z takéhoto dôvodu. Ďakujem. Ďakujeme, pani prezidentka, za vaše slova. Je to veľmi vzácne počuť takto nahlas od politických predstaviteľov, že? Veľmi si to vážime, ďakujeme. V tomto momente prenechám tento mikrofón, toto pódium 2 veľmi inšpiratívnym ľuďom zo Združenia rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí z Latici Márovej a Stanovi Márovi. Dobrý večer, nech sa páči. Vítajte. Nech sa vám páči. Máte tu všetkých rodičov zo združenia, takže všetkých rodičov privítame. Nie všetkých, ale máme pár. Nie všetkých, ale pár, dobre. Vítajte. Počkajte, ja vám uvoľním miesto. Ešte na mikrofón. Dobre. Dobrý večer. Pozdravujeme vás zo Združenia rodičov a priateľov LGBT plus ľudí. My rodičia tu stojíme pred vami a všetci sme hlboko zasiahnutí krutou udalosťou z teplárne. Máme deti, ako boli Juraj a Matúš, mladé, plné života. Na tieto naše deti sa celé naše rodiny už roky útočia slovami, bez štípky ľudskosti, veľmi konkrétni ľudia. Deje sa to bohužiaľ vo veľkom priestore, od parlamentu cez cirkev až po sociálne siete. Česť svetlým výnimkám. Chvala Bohu, že tu také máme. Tu vidíme ale výsledok podnecovania k tej nenávisti. Od slova až k vražde. Aké jednoduché. Dnes je cieľom gej, zajtra možno Žid,
A pozajtra? Pozajtra to môžete byť aj vy, alebo vaše dieťa. Hoci aj pre zafarbené vlasy na zeleno, alebo pre minisukňu. Lebo v konečnom dôsledku to nie je o my a vy. Je to o nás všetkých. Všetci sme ohrození nenávisťou druhých. Ja sama som matkou 3 detí, z toho jednej dúhovej céry a som stará mama 3 vnúčat. Bojím sa o ne. Dnes spolu so všetkými rodičmi sa bojíme ešte viac. Ale povedala som si, že nenechám sa zastrašiť. Odmietam preniesť ten strach na našu dcéru a žiadať ju, aby sa na verejnosti neprejavovala, aby nežila svoj život autenticky a úprimne. Pretože viem, že by nebola šťastná. A zároveň viem, že tým predsa nikomu neubližuje. Dcéru sme prijali bez výhrad takú, aká je. Budeme ju a jej vzťah vždy podporovať. A strach sa snažíme premieňať na lásku s otvorenou náručou. Stojíme tu so všetkými aj preto, lebo napriek bolesti, hnevu a frustrácii chceme veriť, že raz aj na Slovensku budú naše LGBTI plus deti chránené a prijaté. Nedovoľme návisti prerásť. Nebuďme ľahostajní a zastavme ju, prosím. Nech tu už nikdy nemáme také obete, akými sme boli svedkami teraz. Juraj a Matúš. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Toto boli ľudia zo Združenia rodičov a priateľov LGBTI plus ľudí. Rozprávala Zlatica Márová. Myslím, že všetky mami by si mohli brať inšpiráciu. Ďakujeme veľmi pekne za vaše slova. Aj vám ostatným, teda, že ste tu boli s nami. Ďakujeme. Možno, samozrejme, ak máte možno takúto situáciu a ešte nie ste úplne, ešte sa necítite ako rodičia úplne pohodlní, ja si myslím, že na toto združenie rodičov a priateľov LGBTI plus komunity sa môžete obrátiť a vyzerá to dobrá partia. Teraz by som poprosila, aby na pódium prišli 2 páni, Michal Šimečka, podpredseda Európskeho parlamentu a Vladimír Šucha, vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Dobrý večer. Nie ste tu, nie ste v tom sami. Ak by som mal vysloviť dnes jedinú vetu, asi by to bola práve táto. Nie ste sami v tej bolesti, ktorú prežívate. Nie ste sami v pocite strachu a ohrozenia, ktorý táto vražda znásobila. A nie ste sami ani v tom hneve, že sme situáciu nechali zájsť až tak ďaleko. Nie ste sami tu, na tomto námestí, v tomto smutnom daždi. Sme tu spolu ako blízki priatelia, ako kolegyne, ako deti, ako rodičia. A sme tu, lebo cítime, že útok na čo i len jedného z nás sa bytostne týka slobody a bezpečia nás všetkých. Nie ste sami ani tu na Slovensku. Tá vražda zasiahla rovnako Košice, Banskú Bystricu či Michalovce.
V každej jednej obci na Slovensku sú queer ľudia a každá jedna z nich si zaslúži pocit bezpečia a prijatia. A kým, čo je len jeden alebo jedna z nich, nemôže byť sám sebou, kým sa obáva na verejnosti objať svojho partnera alebo partnerku, takto ohrozuje aj slobodu nás všetkých ostatných. A nie ste sami ani v Európe. Mená dvoch obetí, Matúš Horvát a Juraj Vankulič, bude poznať celý kontinent. A nikdy sa na ne nezabudne. Ako podpredseda Európskeho parlamentu som za posledné hodiny absolvoval desiatky rozhovorov s mojimi kolegami, kolegyňami z celej Európskej únie. A všetci, každý jeden z nich, to vníma ako aj útok na seba samých, ako útok na podstatu Európskej únie. Preto chcem, aby o tomto hroznom čine budúci týždeň rokovalo plénum Európskeho parlamentu. Politici z každého kúta Európy. Aby Európsky parlament ako celok nielenže vyjadril účasť a solidaritu, ale aby vyzval slovenské orgány na jasné kroky. Aby vyzval na skoncovanie s jazykom nenávisti voči LGBTI menšine, na postihovanie všetkých tých, ktorí tu nenávisť šíria, bez ohľadu na to, či je to za klávesnicou alebo z poslaneckej lavice. Ale to nestačí. Skutočné prijatie znamená aj uznanie práv, ktoré sú všade inde v Európe bežné. Právo slobodne milovať. Právo uzatvárať partnerstva. Právo mať spolu deti. A hoci mnohí z vás máte oprávnený pocit, že situácia na Slovensku sa stále zhoršuje, Slovensko nie je ostrov. Žijeme v jednom európskom spoločenstve s národmi, so štátmi, kde je ten trend presne opačný. Čoraz viac krajín, aj tých priamo okolo nás, uznáva LGBT ľuďom rovnaké práva. Slovensko nezostane čiernou dierou na mape Európy. Na mape, ktorá je dúhová. A áno, tá cesta možno bude dlhá, možno bude náročná, bude plná prekážok, ale nikto a nič nás nezastraší, lebo budeme kráčať spolu. My všetci, čo sme tu, ľudia po celom Slovensku a milióny ľudí po celej Európe. Nikdy v tom nebudete sami. Ďakujem veľmi pekne.
Ďakujem, že ste prišli. Je to veľmi dôležité a práve dnes. Pred 4 rokmi som bol v múzeu genocídy v Rwande a stál som na mieste, kde bolo pochovaných 1 000 000 obetí nenávisti. V múzeu som s hrôzou čítal, ako to všetko začalo slovami a skončilo smrťou. Nenávistnými slovami a chorými zákonmi začal aj holokaust, ktorý neprežili milióny Židov a Rómov. Nenávisť a nacionalistické fantasmagórie dnes vraždia na Ukrajine. Nenávistné slová predchádzali aj vraždu Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Nenávisť k LGBTI komunite teraz zabila Juraja a Matúša. Koľko mŕtvych ešte potrebujeme, aby sme moderovali svoje slová? Koľko mŕtvych ešte potrebujeme, aby sa naplnili slová našej hymny a Slovensko sa prebralo? Koľko mŕtvych ešte potrebujeme, aby sme svoje kresťanstvo naplnili jeho zmyslom, ktorým je láska? Ja verím, že keď nám Boh dal LGBTI spoluobčanov, dal im aj poslanie a nám dal príležitosť, aby sme našu lásku prejavovali. Želám nám všetkým, aby sa naše slzy lútosti zmenili na odhodlanie bojovať so zlom a nenávisťou. Nech sa ich smrť nestane smutným pamätníkom v našej histórii, ale výkričníkom, ktorý si budeme niesť so sebou po celý život. Aby nám pripomínal, že sloboda a demokracia nie sú produkt, ale proces. Sú ako záhrada. A keď ich prestaneme zveľaďovať a chrániť, začnú chradnúť a pohltí ich burina. A obávam sa, že ja tú burinu už počujem rásť. Priatelia, priateľky, sľubme si, že neustaneme. Že urobíme všetko pre boj proti zlu, nenávisti a nespravodlivosti. Že budeme neochvejne stáť na barikáde slušnosti, tolerancie, slobody a demokracie. V našej krajine, na našom Slovensku, ale aj v našej Európskej únii. Verme, že láska a pravda zvíťazí, ale bez nás to nepôjde. Ďakujem vám, páni, veľmi pekne. Michal Šimečka, pán Vladimír Šucha. Ešte mi pán Šucha povedal, že teda vyhlásenie, ktoré odsudzuje udalosti, ktoré sa predvčerom udiali na Zámockej, podpísalo 35 ambasád. Takže ďakujeme veľmi pekne. V tomto momente poprosím o pár slov primátora hlavného mesta Slovenskej Bratislavy, Matúša Valla. Dobrý večer. Ďakujem vám, že ste prišli, je to veľmi, veľmi dôležité. Medzi mnohými včerajšími výzvami som si prečítal aj to, aby sme nehovorili o vrahovi a jeho motivácii spáchať úkladnú vraždu, ale aby sme hovorili o jeho obetiach. Pretože ich by mala naša spoločnosť poznať, im sme to všetci dlžní, oni si to zaslúžia. Juraj a Matúš, prepáčte. Ako spoločnosť sme nedokázali ochrániť vaše životy pred zhmotnenou nenávisťou. Bolo by však chybou uspokojiť sa s tým, že vaša poprava bola iba aktom šialenca. Umožnila ho aj atmosféra spoločnosti, ktorá stále pripúšťa, že nenávidieť členov LGBTI+, alebo akejkoľvek komunity, či menšiny je v poriadku. Táto atmosféra sa tu neobjavila len tak, z ničoho nič. Vytvárali ju a pomáhali jej rásť konkrétni ľudia, ktorí sa na tom nehanbia získavať lacné politické body. Som nahnevaný, cez slzy sa mi tlačí hnev a cítim, že treba povedať dosť. Na vás všetkých, ktorí práve chystáte ďalší jedovatý status alebo nezmyselnú tlačovku, sa teraz obraciam.
Koľko výziev ešte máme dať? Koľko príkladov nenávistných útokov ešte treba zažiť? Na koľkých koncertoch, zhromaždeniach a pochodoch sa máme zúčastniť? Koľko sviečok máme zapáliť? Koľko prozieb máme ešte vyslať, aby ste sa spamätali? Na to, že nenávisť z vašich slov a textov môže prejsť do reality, upozorňujeme už veľmi dlho a veľmi veľa ľudí. Máme kopec príkladov z dávnej aj nedávnej minulosti. Denne čítam o nich na internete. Naše deti sa o tom učia na dejepise. Každý rok si pripomíname pamiatku holokaustu. Naozaj sme si to potrebovali zažiť aj v realite? Naozaj museli dvaja nevinní mladí ľudia zomrieť, aby sme to začali brať vážne? Jakub a Matúš boli zavraždení kvôli nenávistným slovám a výzvam. Ospravedlňujem sa. Juraj a Matúš boli zavraždení kvôli nenávistným slovám a výzvam, aké púšťate aj vy. A vy nedokážete nahlas vysloviť meno ich komunity? Je to LGBTI+. Prestaňte už prosím deliť spoločnosť. Nájdite si iný zmysel svojej práce. Naša spoločnosť ani naše komunity už viac nesmú a nechcú byť vašim terčom. Hovoríte o novinárskych prostitútkach, liberálnych fašistoch. Chcete dávať dole novinárov, nadávate na bratislavskú kaviareň. Hovoríte, že Slovensko začína za zlatými pieskami a v našom meste nevieme, čo je to život. Juraj a Matúš, hoci zomreli mladí, však o ňom vedeli viac ako vy. Vyrovnávali sa s odmietaním, predsudkami, posmeškami a to len pre svoju inakosť a túžbu žiť dôstojne. Stretávali sa vo svojej obľúbenej kaviarni, lebo len tam boli naozaj prijatí a cítili sa bezpečne. O toto bezpečie v stredu celá komunita LGBTI+ v našom meste prišla. Aby neprišli aj ďalšie, žiadam vás, dajte nášmu mestu pokoj. Nenávisť, ktorú v nebezpečnej koncentrácii produkujete, neosedláte, v konečnom dôsledku zničí aj vás, vaše kariéry, medzi tým však zničí kvalitu života tisícom ľuďom a môže nás priviesť až k rozpadu spoločnosti. My chceme žiť v tolerantnom a otvorenom meste. Neničte prosím svojimi jedovatými slovami atmosféru súdržnosti, o ktorú sa tu roky snažíme. Už bolo naozaj dosť. Dovolte mi na záver obratiť sa aj na vás, bratislavčanky, bratislavčania, alebo vlastne všetci tí, ktorí v našom krásnom meste chodíte za prácou, alebo za zábavou, alebo tu jednoducho žijete. Naozaj všetci. Neotvárajte svoje srdcia a mysle nenávisti. Vytesníme ju zo seba, zo svojho okolia, aj z nášho mesta. Bude sa nám tu všetkým spolu lepšie dýchať a bezpečnejšie žiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme primátorovi hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy Matúšovi Valovi za slova podpory. Ďalším pánom, ktorý tu už čaká, je predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba. Dobrý večer, nech sa páči. Vážení priatelia, som dojatý tým, koľký z nás sa tu dnes zišli, aby prišli odsúdiť zločin z nenávisti. Rád by som povedal, že územie Bratislavy, Bratislavského kraja sa vyhýba takýmto veciam. Nie je to však pravda. Došlo už k zabitiu z nenávisti pred niekoľkými rokmi. Tentokrát však došlo k úkladnej dvojnásobnej vražde Juraja a Matúša. Prosím, myslíme na rodiny týchto dvoch mladých ľudí. Myslíme na Radku. Želajme jej, aby sa čím skôr pozviechala zo svojho zranenia. To, čo platilo a to, čo som si vždy želal, aby náš kraj bol ostrovom tolerancie, lásky a porozumenia, už bohužiaľ veľmi neplatí, ale som tu pred vami
A z titulu toho, čo robím a ako robím, vám sľubujem, že budem bojovať za to, aby sa opäť stal minimálne takýmto ostrovom, keď už to nevieme spraviť z celého Slovenska. Zatiaľ. Prejavy nenávisti v akejkoľvek forme, voči akejkoľvek skupine ľudí alebo menšine jednoducho nesmú byť tolerované. A tak ako niekoľkí moji predrečníci, vyzývam predstaviteľov tohto štátu, aby jednoznačne a nie nejakými všeobjímajúcimi frázami, ale aby jednoznačne odsúdili tento úkladný trestný čin voči komunite LGBTI+. Mnohí z nás na tomto námestí, mnohí z nás, čo tu stoja v backstage, máme veľa kamarátov v komunite, niektorí z nás sa cítime priam jej súčasťou a bavíme sa medzi sebou. Mnohí členovia tejto komunity strácajú akúkoľvek nádej a stále viac a viac hovoria o tom, že opustia Slovensko. Ja chcem poprosiť, aby sme všetci tu na tomto námestí tú krajinu prebudovali späť tak, aby títo ľudia nemuseli rozmýšľať o odchode zo Slovenska. Na záver ešte osobný odkaz Romanovi samotnému, ktorého poznám dlhé roky. Vážim si jeho prácu pre komunitu, vážim si to, ako sa angažuje v mnohých oblastiach, vrátane filmového festivalu, niekoľkých ďalších. Roman, chcem ťa poprosiť, tepláreň musí ostať otvorená. To, či ostane otvorený kamenný priestor, je tvoje slobodné rozhodnutie a budeme určite rešpektovať a rozumieť, akokoľvek sa rozhodneš. Ale chcem ti povedať, že tepláreň ostáva a ostane navždy otvorená v našich srdciach. Ďakujem. Ďakujem, Juraj Droba, predseda Bratislavského samosprávneho kraja. Teraz by som poprosila, aby sem k mne prišla výkonná riaditeľka Slovenského národného strediska pre ľudské práva Silvia Porubenová. Dobrý večer. Dobrý večer. Drahí priatelia, drahé priateľky. Keď som v júli tohto roku z pódia Prideu v mene svojom i v mene kolegyň a kolegov zo Slovenského národného strediska pre ľudské práva slúbila neochvejnú podporu LGBT komunite v dobrom i v zlom, netušila som, že náš sľub budeme musieť potvrdiť za tragických okolností brutálnej popravy mladých mužov, synov, bratov. Ospravedlňujem sa, nemohli sme to vedieť. Synov, kamarátov. Sme nesmierne zasiahnuté. Dovolte mi preto vysloviť úprimnú a hlbokú sústrasť všetkým, ktorým boli Juraj a Matúš aj osobne a bytostne blízky. Nie je čas mlčať, nie je čas slušne vyčkávať na spoločenskú debatu a politické rozhodnutia, ktoré sa nikdy neuskutočnia. Napokon dnes stojíme na námestí, na ktorom sme pred pár rokmi stáli v mene iných brutálne popravených mladých ľudí, Jána a Martiny. Vtedy sa nám javilo, že ich obeť nebude márna, ak pohneme dejinami, ak budeme žiadať zmenu. Zmenu osobnosti, zmenu naratívu, zmenu vnímania. Nedopustme, prosím, aby nás každodenná rutina a materiálne starosti ubili do apatie ľahostajnosti a do úniku zabudnutia. Nie. Pravda a láska nad lžou a nenávisťou naozaj nezvíťazia samé od seba. Neverme sľubom a tým, čo sľubujú. Potrebujeme akciu. Žiadajme rovnosť a spravodlivosť pre všetkých, spoluprácu, návrhy riešení. Nepočúvajme falošné a prázdne slová. Pretože všetci sme predovšetkým ľudskými bytostiami. Až v druhom pláne i poradí sme hetero, či homo, konzervatívni, či liberálni, čierni, bieli, veriaci, neveriaci. Nie je čas otáľať. Jurajovi a Matúšovi už nikto nevráti ich zmarené životy. Nedopustme však, aby kdokoľvek ďalší zomrel či trpel iba preto, že je iný ako väčšina, či už kvôli svojej sexuálnej orientácii alebo akoukoľvek zložkou svojej inej identity.
Bolo by však záhodno, keby sme v tejto požiadavke aj túžbe boli jednotní. Bolo by záhodno, keby sme v tom neostali sami. Slovensko naozaj nie je ani čierna diera, ani skanzen Európy. Slovensko je mladá, moderná a dynamická krajina. Ak má takou ostať, potrebuje silu a odvahu silných a odvážnych, takých ako ste vy. Nedajme sa, prosím. A musíme zvíťaziť. Ďakujem. Ďakujeme Silvii Porubénovej a ďakujeme tu za upozornenie. Viete, my všetci, ktorí sme tu pre vás, aby sme podporili vašu komunitu, ktorí stojíme za vami z LGBTI plus komunity, sa to všetko učíme postupne. A možno nám to ešte tak nejde, takže vždy nás, prosím vás, upozornite. My sa to naučíme, pretože sa to chceme naučiť a zoznamujeme sa s vašim svetom teraz možno viac a rýchlejšie ako doteraz, za čo vám teda ďakujeme za pomoc. Sme pri vás. Ak by nám to hneď nešlo, prepáčte. Dámy, páni a teda všetci ľudia, ktorí sme sa tu zišli, teraz bude toto pódium patriť Františkovi Košarišťanovi, ktorého možno poznáte ako Fero Joke, a s ním na pódium prídu aj osobnosti kultúrneho spoločenského života, ktorí chcú podporiť všetci z komunity LGBTI+. Ďakujem. A ďakujeme. Vážení zhromaždení, drahí prítomní ľudia, ktorým záleží na tom, aby bolo Slovensko tolerantnejšou a láskavejšou krajinou. Dovolte mi prihovoriť sa vám trochu inak, otvorene a z hĺbky svojej duše ako člen LGBTIQ plus komunity, pretože udalosť pred 2 dní mnou hlboko zatriasla a viem, že nielen mnou, ale aj celým Slovenskom. Tepláreň je miesto, kde som začínal. Spoznal som tam množstvo skvelých ľudí, našiel som tam bezpečné útočisko, kde som bol vždy prijímaný s porozumením a vľúdnosťou, za čo ti, Roman, ďakujem. Je hrozné... Je hrozné, že takéto inkluzívne miesto, ktoré pre mnohých predstavuje únik pred zlobou, možno pre túto ohavnú udalosť ukončí svoju činnosť. A preto aj ja apelujem na Romana a prosím ho, aby naša tepláreň ostala ďalej otvorená pre všetkých. Kvôli nenávisti umreli 2 mladí ľudia. 2 mladí ľudia, ktorí mali celý život pred sebou. Mali sny, ašpirácie priateľov, rodiny a niekto im to všetko ukradol, lebo nenávidel. Sme spravodlivo pobúrení a nahnevaní, sme zdesení, ale práve teraz musíme hľadať riešenia do budúcnosti. Takýmto činom musíme jednoznačne aktívne predchádzať, aby sa takáto tragédia nikdy viac neopakovala. Možno sa teraz pýtate, ako sa to dá, keď z parlamentu pravidelne počúvame slová plné nevraživosti namierené proti našej komunite, ale aj ostatným menšinám na Slovensku. Politici v parlamente by mali byť pre ľudí príkladom. Mali by ľudí spájať a nie ich rozdeľovať. V dnešnej dobe však títo politici rýchlo zisťujú, že najľahšie pozbierajú politické body vtedy, keď zneužijú strach ľudí z neznámeho, keď budú populisticky vychádzať v ústrety tým, ktorí najhlasnejšie kričia a hľadať nepriateľa tam, kde nie je. V dobe, keď sociálne siete nedokážeme regulovať nenávistný obsah transparentne, keď bujnejú extrémistické ideológie a ich hlavnou motiváciou je osobný prospech a finančný zisk týchto sietí, v dobe, keď sa nikto a niekto môže bezstranne vyhrážať z pohodlia svojho domova a potom, ako príde frustrovaný z práce, možno opitý,
a vybíjať si zlosť na ľuďoch patriacich menšinám, nesmieme byť ticho. Preto mi dovolte vyzvať ľudí na Slovensku, otvorme svoje srdcia, len spolu vytvárame krajšie, lepšie, farebnejšie Slovensko. Menšiny nepredstavujú hrozbu, naopak, konfrontácia s novým a neznámym nás posúva vpred. Konajme dobro, nenechajme sa ovplyvniť nenávisťou zo sociálnych sietí a anonymných profilov. Len komunikácia tvárou v tvár nám ukazuje, že sme všetci ľudia schopní veľkých činov a lásky. Dovolte mi vyjadriť úprimnú sústrať pozostalým priateľom a blízkym obetí. Vaša bolesť je aj našou bolesťou. Stojíme pri vás a urobme všetko preto, aby bolo... Stojíme pri vás a urobíme všetko preto, aby bolo Slovensko krajinou, kde môžu všetci ľudia žiť bez strachu a kde láska vždy zvíťazí. Ďakujem a ďakujeme všetci. Ďakujeme veľmi pekne, František Košťarič. Ďakujeme vám ostatným. Chcete ešte niekto niečo povedať prípadne? Tak ďakujeme, že ste prišli. Všetci vy, ktorí podporujete LGBTI plus komunitu. Ďakujeme. Rada by som teraz odovzdala slovo Ane Polckovej, farárke Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania. Dobrý večer. Nech sa vám páči, ďakujeme, že ste prišli. Priatelia a priateľky, vraždy Juraja a Matúša kladú pred nás všetkých otázku, či sme ako jednotlivci, ako cirkev a spoločnosť urobili dosť preto, aby sa to nestalo. LGBTI ľuďom vyslovujeme viacerý podporu, vyzývame k tolerancii, ale nevnímame dostatočne realisticky skutočnosť, že sa v našej krajine necítia bezpečne, lebo ich život je často v ohrození. Oni a príslušníci iných menšín, židovské či rómske komunity, musia o svoju hodnotu a dôstojnosť každý deň zápasiť. Niektorí mladí ľudia sa roky odhodlávajú, aby sa s tým, akí sú a koho chcú milovať, zdôverili svojim najbližším. Odpusťte nám, LGBTQ priatelia, bratia a sestry, že sme tak málo odvážni a málo dôslední. Nepomenúvame problémy priamo, ale opatrne a alibisticky hovoríme, že kultúrno-etické témy rozdeľujú spoločnosť. Sú citlivé a preto ich netreba otvárať. Nie, nejde o témy, ideológiu. Ide o život. Juraja a Matúša oň pripravili. Ľudí takých ako my. Len s tým rozdielom, že trpeli za niečo, čo nespôsobili. Tak sa narodili.
Sú súčasťou Božieho stvorenstva a preto majú rovnaké práva ako ostatní. Zažívame moc zla, nenávisti a krutosti, ale existuje aj iná moc. Božia moc lásky. A tá nás vedie k hľadaniu pravdy a k úcte k človeku. K tomu, aby sme Bibliu nielen čítali, ale ju interpretovali so zreteľom na výsledky vedeckého skúmania. Rešpektovali prikázanie lásky a v každom človeku bez rozdielu videli človeka, stvoreného na obraz Boží. Zmenia naše myslenie a konanie vraždy dvoch mladých ľudí, alebo naše spolucítenie skončí po vyslovení kondolencie. Kedy, keď nie teraz, sa majú otvoriť oči a srdcia, aby sme počuli SOS ľudí zápasiacich o život a nemlčali. Povedali nie nenávisti. Tu a teraz, ale aj zajtra. Celom živote. LGBTQ ľudia sú súčasťou nášho života. Kráčajme spolu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne Ane Polckovej, evanjelickej farárke z cirkvi Augsburského vyznania. Ďakujeme za vaše slová a podporu. A predtým, než ukončíme toto dnešné zhromaždenie, rada by som poďakovala aj organizátorom. Organizátori dnešného stretnutia sú Dúhový Pride, BKIS, No Mantinels a iniciatíva Inakosť. Ďakujeme vám veľmi pekne. Bodaj by takýchto stretnutí nebolo viac treba, ale ako náhle bude treba, prídeme. A teraz by som privítala na tomto pódiu Adama Pavlovčina, ktorý nám dnes večer zaspieva. Vítaj. Krásny dobrý večer. Dnes sa mi ako každému z nás veľmi ťažko hľadajú slova, preto asi radšej rovno začnem spevom, ale chcel by som naozaj všetkým veľmi, veľmi pekne poďakovať, že ste dnes večer prišli, vyjadrili svoje stanovisko. Je to veľmi, veľmi dôležité. Ďakujem. Saying goodbyes, now I'm out of my breath. I watched you build this life with another one. You carries all that we have. We're living a colder summer, our colder summer. We're living a colder summer. Our colder summer, cold summer, cold, cold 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 summer.
about all the words that you've done. Baby, please get over here and see I'm the one you need now. Please get over here and see I'm the one. We're living our coldest summer, our coldest summer. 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 Ďakujem. Ďakujem. Bude to ešte jedna skladba. Túto skladbu som nikdy naživo nehral. Bude to prvýkrát. Bola napísaná len pár týždňov dozadu a napísal som ju, keď som mal zlomené srdce. Dnes, včera, aj predvčerom mám zlomené srdce z niečoho úplne iného. A volá sa Dvaja Rómeovia. With you in my room, not a thing I could do. Can't get there, so I put a train for my mind. I want to get along tonight, or do I want to get you off my mind? I want to feel one more touch, or do I run away where I used to hide? Tell me a story where I'm your hero. Tell me a fable and how would it go if we made it together like two Romeos who don't kill each other for the tragic love. Tell me a poem where we both are growing old, surfing in Malibu, selling the coffee from a camper room, having more fun in the afternoon. One day in my arms, not a one how I'm paralyzed. Can't have this both ways. Now I'm losing my face. I want to get along tonight, or do I want to get you off my mind? I want to feel one more touch, or do I run away where I used to hide? Tell me a story where I'm your hero. Tell me a fable and how would it go if we made it together like two Romeos who don't kill each other for the tragic love. Tell me a poem where we both are growing old, surfing in Malibu, selling the coffee from a camper room, having more fun in the afternoon. Oh, oh, Tell me a story where I'm your hero.
Tell me a fable and how would it go if we made it together like two Romeos who don't kill each other for the tragic love. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a chcel by som iba povedať, že si naozaj dávajme pozor na to, čo vypúšťame z úst, ako sa chováme, pretože to môže mať naozaj veľmi pozitívne alebo veľmi negatívne dôsledky a rozosievajme okolo seba svojim potomkom, svojmu okoliu lásku, pochopenie, empatiu, pokoru. Ďakujem, krásny večer. Adam Pavlovčín. Ďakujeme veľmi pekne. Chcela by som sa takto na záver ešte teda poďakovať aj polícii, aj mestskej polícii, aj našim technikom, vďaka ktorým to tu takto fungovalo, že ste nás počuli. A chcela by som vás ešte poprosiť takú vec, keďže toto zhromaždenie je aj streamované. Možno by sme mohli Radke do nemocnice spoločne popriať skoré uzdravenie, takže je to teraz na vás, Radka. Prajeme skoré uzdravenie. Som presvedčená o tom, že každý z nás, kto sem dnes prišiel, má v sebe strašne veľa hnevu a smútku, alebo taký mix týchto dvoch emócií a možno aj ďalších emócií. A ja strašne dúfam, že to v nás nevzbudí nenávisť a že naopak všetky tieto emócie sa nám podarí nejak spoločne pretaviť do toho, aby sme získali odvahu, aby sme o týchto veciach rozprávali, aby sme nemlčali. A neviem si naozaj predstaviť, ako sa cítite vy, milí ľudia z LGBTI plus komunity. Neviem si to predstaviť, ale chcem vám povedať aj za nás, heterákov, že sme tu pre vás. Sme tu pre vás a keď budete niečo potrebovať, povedzte. My vám veľmi radi pomôžeme. A verím, že tá bolesť a to, čo sa stalo, nám nevezme silu, že nám ju to naopak dá, aby sme bojovali za lásku, lebo tá má síce veľa podôb, ale v konečnom dôsledku je len jedna. Držme si palce a bojujme. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. A v tomto momente považujem toto zhromaždenie za ukončené. Držte sa.